gurunam charanarvinde sandarashita swatma sukhava bodhe nishreyase jangalikayamane samsara hala hala moha shankye abahu purushakaram shankachakra sidharinam sahasra shirsam shvetam pranamami patanjalim. Samastitihi. Surya namaskara a. Nádych, ruky hore, dlane spojiť, pozrieť sa na dlane. Výdych, dlane na zem, hlava na kolená. Nádych, iba hlava hore. Výdych, čatvári. Nádych, hore. A výdych, zdvihnúť boky. Dýchať zhlboka, nosom. 1. 2. 3. 4. Hlasný dých so zvukom. A 5. Hlava hore, nádych, skočiť dopredu. Výdych, hlava ku kolenám. Nádych, postaviť sa, zdvihnúť ruky, dlane spojiť. Samastiti. Znova nádych, ruky hore, dlane spojiť, pohľad na dlane. Výdych, celé dlane na zem. Nádych, iba hlava hore. Výdych, čatvári. Nádych, prejsť cez prsty hore. A výdych, prejsť cez prsty naspäť. Upraviť si krok, brada k hrudníku, otvorené oči a pohľad za pupkom. 1. 2. 3. 4. 5. Hlava hore. Nádych, skočiť dopredu. Hlava na kolená, výdych. Nádych, postaviť sa, dlane spojiť, pozrieť na dlane. A výdych, samastitihi, päty špičky spolu. Znova nádych, ruky hore, dlane spojiť. Výdych, dlane na zem, hlava na kolená. Nádych, iba hlava hore. Výdych, čatvári. Nádych, prejsť cez prsty hore. Výdych, zdvihnúť boky. Urobiť maličký krok dopredu, tak aby päty boli na zemi. Brada k hrudníku a dýchať nosom. 1. 2. 3. 4. 5. Hlava hore, nádych, skočiť dopredu, dlane celé na zemi stále. Hlava na kolena, výdych. Nádych, postaviť sa, zdvihnúť ruky, dlane spojiť. Samastitihi. Znova nádych, ruky hore, dlane spojiť. Výdych, dlane celé na zem, hlava na kolená. Iba hlava hore, nádych. Výdych, čatvári. Nádych, prejsť cez prsty hore. A výdych, prejsť cez prsty naspäť, zdvihnúť boky, upraviť si krok, brada k hrudníku a dýchať. 1. 2. 3. 4. 5.
A 5, hlava hore, nádych. Skočiť dopredu. Hlava na kolená, výdych. Nádych, narovnať sa, vytiahnuť ruky hore, dlane spojiť. Samastitihi. A ešte posledný. Nádych, ruky hore, dlane spojiť. Výdych, celé dlane na zem, hlava na kolená. Nádych, iba hlava hore. Výdych, čatwari. Nádych, prejsť cez prsty. A výdych, prejsť cez prsty naspäť. Upraviť krok, aby boli päty na zemi. Dýchať nahlas. Pridať do toho trochu života, do toho dýchu. 1. A samozrejme, mula bandha je stiahnutá. 2. A dýchame medzi rebrá. Obzvlášť v tejto pozícii je to brucho také vcucnuté dnu pod tlakom. 3. 4. A 5. Hlava hore, nádych, skočiť dopredu, nohy spolu. Hlava na kolena, výdych, dotknúť hlavu. Nádych, narovnať sa, vytiahnuť ruky. Samastitihi. Surya Namaskara B. Pokrčiť kolená, nádych, zdvihnúť ruky. Výdych, hlava na kolená. Nádych, hlava hore. Výdych, čatwari. Nádych, hore. Výdych, zdvihnúť boky. Pravá strana, nádych, noha dopredu, zdvihnúť ruky. Výdych, čatwari. Nádych, prejsť cez prsty. Výdych, prejsť naspäť. Ľavá strana, nádych, noha dopredu, zdvihnúť ruky, pozrieť na dlane. Výdych, čatwari. Brada zdvihnutá. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky, zmenšiť si trošku krok a dýchať. 1. 2. 3. 4. 5. Hlava hore, nádych, skočiť dopredu. Hlava na kolená, skúsiť ju dotknúť. Nádych, pokrčiť kolená, zdvihnúť ruky, kolená spolu. Samastitihi. Znova nádych, pokrčiť kolená, päty špičky kolená spolu. Výdych, hlava na kolená. Iba hlava nahoru, nádych. Výdych, čatwari. Nádych, prejsť cez prsty, pohľad cez nos. Výdych, zdvihnúť boky. Pravá strana, nádych, vykročiť dopredu, zdvihnúť ruky, pohľad na dlane. Výdych, čatwari, brada zdvihnutá. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. Ľavá strana, nádych, noha dopredu, zdvihnúť ruky. Výdych, čatwari, brada dole, kým klesáme. Nádych hore, pohľad je cez nos tu a výdych, zdvihnúť boky. Upraviť si trošku krok. A dýchať. 1. 2. 3. 4. 5. Hlava hore, nádych, hop. Hlava na kolená, výdych. Pokrčiť kolená, zdvihnúť ruky, nádych. Samastitihi. No a posledný krát nádych, pokrčiť kolená hlboko. Výdych, hlava na kolená, skúsiť dotknúť tú hlavu. Nádych, iba hlava hore. Výdych, čatwari. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. Pravá noha. Dopredu nádychom, zdvihnúť ruky. Výdych, čatwari, brada je hore. Nádych, prejsť cez prsty. Výdych, prejsť naspäť. Ľavá strana, nádych, noha dopredu, pozrieť sa na dlane hore. Výdych, čatwari. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. Upraviť si krok, dýchať zhlboka.
1. Dýchať nosom, nahlas. 2. Nezabúdať na mulabandu, brada pri hrudníku. A dýchame medzi rebrá. Brucho sa nehýbe. 4. A 5. Hlava hore, nádych, skočiť dopredu. Hlava na kolená, výdych. Pokrčiť kolená, kolená spolu, nádych. Samastitihi. Padanguštása, nohy od seba a chytiť si palce na nohách. Nádych, hlava hore. A výdych, hlavu potiahneme ku kolenám. Nohy nie sú širšie ako boky. 1. 2. Musíš dať bližšie. 3. 4. 5. Hlava hore, nádych, padahastása na dlane pod chodidlá a výdych, hlava ku kolenám. Drišty, pohľad je cez špičku nosa niekam, oči otvorené. 1. Vnímať pohyb svojho dychu. 2. 3. 4. 5. Nádych, hlava hore. A tam je výdych. Samastitihi. Uttíta trikonásana, nádych doprava, hopnúť. A výdych pravá strana, chytiť palec na pravej nohe, alebo, keď to není možné, položiť ruku na kotník. 1. Trup by mal byť nad pravou nohou, tvár by mala byť nad pravým chodidlom. 2. To znamená, že tu sa naozaj narovnávame. 3. Pohľad je na ľavú dlaň. 4. A 5. Nádychom poďme hore, vytiahnuť ten dých vysoko a výdych ľavá strana. 1. 2. 3. 4. A 5. Nádych hore. B. Výdych. Pravá strana, ľavá ruka ide na zem z jednej alebo druhej strany chodidla. A znova je pohľad do pravej dlane. 1. Takže tá ruka by mala byť v takom pohodlnom zornom poli. Neťaháme tú dlaň zbytočne za seba. 2. 3. Ak je celá dlaň na zemi, tak sa jemne otlačame od tej zeme do toho skrutu. 4. 5. Nádych hore, rozpážené ruky stále a výdych nás zoberie do ľavej strany. Na konci výdychu už sme plne tam. 1. 2. 3. 4. A 5. Nádych, poďme hore, rozpažiť ruky. Samastitihi. Uttíta paršvákonásana, nádych doprava, rozpažiť ruky. A výdych pravá strana. Pokrčiť práve koleno, pravá ruka na zem, vedľa maličkovej hrany a ľavá ruka natiahnutá dopredu. 1. Mal by byť ostrý uhol v kolene, to znamená, že koleno nad prstami na nohe. 2. A Pán vám môže, ak je to fyzicky možné, ísť trochu nižšie ako koleno. 3. 4. 5. Nádych hore. A výdych ľavá strana.
Ľavá ruka celá na zem, kus váhy je v nej. Koleno ľavé je nad prstami na nohe. 1. Dva. Pohľad je do pravej dlane a len tam. 3. 4. Stále dýchame nahlas. 5. Nádych hore. Samastitihi. Teda parivrita paršvakonasana, presne tak. Výdychom pravá strana. Len či dávate pozor. 1. 2. 3. 4. 5. Nádych hore. Výdych ľavá strana. 1. 2. 3. 4. 5. Nádych hore. Samastitihi. Prasarita Padottanasana, nádych doprava, ruky v bok. Výdych dlane na zem. Ešte stále máme rovné lakte, hlava hore, tam je jeden celý nádych. A výdych hlava na zem. Ak je to možné, ak to není možné, nejde na zem. Nohy rovné. 1. A chrbát je gulatý. 2. 3. 4. A 5. Nádych hlava hore. Tam je jeden celý výdych. Nádych úplne hore, ruky v bok. Pomaličky tam vydýchnuť. B. Nádych rozpažiť. Výdych ruky naspäť na pás. Nadýchnúť sa vysoko do hrudníku a výdych hlava na zem, ruky zostávajú. Ak není hlava na zem, je to úplne v poriadku. Gulatý chrbát, rovné nohy. 1. 2. 3. 4. Voľný krk. A 5. Nádychom úplne nahor a tam vydýchnuť pekne pomaly. C. Rozpažiť ruky, nádych. Výdych ruky za chrbát a prekrížiť prsty. Tam je nádych. A výdych ide znova hlava na zem a ruky padajú alebo jemne potiahneme za seba dolu. 1. Buďte hlavne dobrí na svoje ramená. Žiaden extrém zbytočný. 2. 3. 4. 5. Nádych úplne hore. A tam je jeden celý výdych. D. Nádych ruky v bok, na pás. Výdych, chytiť si palce na nohách, ešte je stále nadvihnutá hlava, rovné ruky. A výdych, ide hlava na zem, ruky sa pokrčia do strán. 1. 2. 3. 4. 5. Nádych, hlava nahor, rovné ruky natiahnuté a tam jeden celý výdych. Nádychom ideme hore, ruky v bok. Samastitihi.
Parshvotanasana, modlitba za chrbtom. Práva noha dozadu, nádych, otočiť sa dozadu. A výdych, čelo ide na koleno. Raz, keď sa dotklo čelo kolena, môže sa dotknúť kľudne nos, pusa alebo aj brada. 1. V dokonalom svete máme rovné nohy, narovnané kolená a dotknutú hlavu na kolene. 2. Nechceme ísť hlavou až ku kotníku dolu, ale chceme zostať pri kolene, aby bol chrbát pekne gulatý. 4. 4. Samozrejme, že keď sa hlava nedotýka, je to úplne v poriadku. 5. Nádych, ideme úplne nahor a otočíme sa do opačnej strany a výdychom hlava na ľavé koleno. Ak máme čelo na koleno, tak pohľad je cez špičku nosa. Ak máme bradu na nohe, tak ide pohľad akoby sa s palcom na nohe. 2. Aj keď ho nemusíme fyzicky vidieť. 3. 4. 5. Nádychom nahor. Samastitihi. Uttita hasta padanguštasana. Ľavá ruka na pás, práva noha hore, nádych. Chytíme palec na pravej nohe. Ruka je rovnobežne so zemou a výdych hlava ku kolenu bez toho, aby noha klesla. 1. Ak sme centimeter od kolena, tak už dotknúť. 2. 3. Stačí, keď sa iba pozeráme na spodnú nohu alebo na koleno pravej nohy. 3. 4. 5. Nádychom narovnať sa úplne, vytiahnuť hrudnú kosť vysoko. Výdych noha doprava, pohľad doľava. Noha do strany a pohľad do opačnej sa dejú naraz. 1. Hrudník hore, vytiahnuť hrudnú kosť. 2. Tu stojíme rovno ako v samastitihi. 3. 4. 5. Nádych, noha dopredu, ruka rovnobežne so zemou. Výdych, dotknúť hlavu na koleno, bez toho, aby noha klesla. Nádych, narovnať sa, pustiť nohu. 1. 2. 3. Voľný kotník. 4. A 5. Položiť nohu na zem. Ľavá strana nádych, noha nahor, ruka rovnobežne so zemou a výdych, hlava ku kolenu alebo pohľad ku kolenu, bez toho, aby noha klesla. 1. 2. 3. Kľúčom k rovnováhe je pevný pohľad. 4. 5. Nádych narovnať. Výdych noha doľava, pohľad doprava. 1. 2. 3. Dýchame plynulo, bez zádrží. 4. 5. Nádych noha dopredu. Výdych hlava na koleno, dotknúť. Nádych iba hlava hore, pustiť nohu. 1. 2. 3. 4. A 5. Položiť nohu na zem. Ardha Báda Padmottanasana. Pravá noha do lotosu alebo z vnútornej strany stehna. Obchytiť sa. Buďte dobrí na svoje kolená. Výdych, ak je to možné, iba vtedy ľavá ruka na zem alebo obe ruky na zem. Za žiadnych okolností to nesmie ťahať v kolene. 1. 2. 3. 4. 5. Nádych, iba hlava nahor, tam je jeden celý pomaličký výdych. Nádych, ideme hore, cez jemne pokrčené koleno, samastitihi. Ľavá strana, nádych, noha do lotosu, zviazať sa opatrne, ak je to možné. A výdych, práva ruka na zem, alebo obe ruky na zem, alebo ostať stáť, to je úplne relevantná variácia. 1. Ak máme citlivejšie kolena, je dobre mať koleno zdvihnuté nahor, prípadne si ho držať tou ľavou rukou. 2. Aby nepadalo zbytočne dolu. 3. Predsa len lotos je o bedrovom klbe. 4. A 5. Nádych, iba hlava hore a tam je jeden pekný, dlhý výdych.
cez jemne pokrčenú nohu, nádych nahor, samastitihi, a hneď nádych ruky hore, dlane spojiť, výdych dlane na zem a dotknúť hlavu na kolená. Dlhý nádych, hlava hore, výdych četvary, nádych hore, výdych zdvihnúť boky. Utkatasana, nádych skočiť dlaniam, zdvihnúť ruky hneď, kolená spojené, pety, špičky spojené. 1, 2. Hlava je uvoľnená dozadu, alebo pozeráme výrazne nahor. 3, 4 a 5. Dlane na zem, hlava na kolena. Nádych, hýba hlava hore. Výdych četvary. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Pravá strana, Virabhadrasana, nádych, noha dopredu, zdvihnúť ruky. A dýchať. 1, hlava je výrazne zaklonená, alebo aj pustená dozadu. 2, 3, ramená sú v prirodzenej pozícii, za žiadnych okolností ich neťahať dole. Preto sú zdvihnuté ruky, aby ten ramenný platenec išiel trošku hore. 4, a 5. Nádych, narovnať nohu, otočiť sa, pohľad je stále na ruky, výdych, ľavá strana. Zatiaľ, čo pás klesá, dlane stúpajú nahor. 2, 3, 4, 5. Nádych B, nohy zostávajú vo svojej pozícii. Pánva sa iba ľahučko otvorí. 1, medzi A a B nemeníme nohy. 2, ani vo veľkosti, ani vo výške. 3, a ten pohyb v pánve je minimálny. 4, 5, nádych, narovnať nohu, otočiť sa, výdych, opačná strana. Dôležitá je mula bandha, udiana bandha cez dých. 4, koleno by malo byť znova nad prstami na nohe, ale koleno smeruje priamo dopredu. 4, a 5. výdych, dlane na zem, noha dozadu, čatvary. Nádych hore, výdych, zdvihnúť boky, Paschimottanasana, nádych, skočiť, narovnať nohy, nájsť svoj dých, nájsť bandy, ruky sú vedľa pásu. Nádych, chytíme palce na nohách, hlava hore, vytiahneme dých vysoko medzi rebrá a výdych, hlava na kolená. Kostrč ťaháme dozadu a dolu, hlavu dopredu a dolu. Máme pekne dlhý chrbát a gulatý. 1. Ak je možné položiť hlavu na kolena, tak sa položí hlava. 2. 3. Dýchame medzi rebrá, brucho je zapadnuté donútra. 4. 5. Nádych, hlava vysoko. B. A výdych, hlava ku kolenám znovu. 1. Lopatky môžeme veľmi jemne potiahnuť po chrbte smerom k pánve. 2. A lakte veľmi ľahúčko levitujú do strán. 3. Brada pri hrudníku, čelo ku kolenu a raz, keď je čelo na kolene, môžeme posunúť tú hlavu po nohách trošku dopredu. A 5. Nádych, hlava hore, obchytiť sa úplne okolo. A výdych, znova hlava na kolená. A dýchať zhlboka, porozťahovať ten chrbát dýchom znútra. 1. 2. 3. Ak je to možné, máme rovné nohy. Ak to není možné, môže sa pokrčiť. 4. 5. Nádych, hlava vysoko. Výdych pustiť. Nádych, prekrížiť nohy. A výdych, četvary. Nádych, prejsť cez prsty a
výdych prejsť naspäť. Purvottanasana, nádych skočiť narovnať nohy, nohy spolu. Výdych ruky za chrbát, nádych nadvihnúť panvu a natiahneme celú prednú časť tela. Uvoľniť krk, hlava voľne padá. Bradu ťaháme dozadu, prsty na nohách dopredu. 3, 4, pohľadiť cez špičku nosa nahor a 5 položiť na zem. Nádych prekrížiť nohy, výdych čatwari. Nádych nahor, výdych zdvihnúť boky. Ardha Báda Padma Paschimottanasana, nádych skočiť, zviazať pravú nohu do lotosu opatrne a chytíme ľavú nohu. Tam sa čakáme s úchopom a hlavou hore. Všetky variácie sú vítané a výdych hlava na koleno. Znova chceme ísť čelom na koleno. Raz, keď je čelo, môžeme posunúť na nos, pery alebo bradu. 1. Mula bandha je stiahnutá, aktívna. Nesmie to ťahať v kolenách. 2. V každej jednej pozícii zapojíme, čo je nutné a uvoľníme, čo je možné. 4. 5. Nádych, hlava vysoko. Výdych pustiť. Kto chce, sedí medzi stranami, kto chce, prekríži nohy. A výdych čatwari. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Ľavá strana, nádych skočiť, sadnúť si, zviazať ľavú stranu. Obchytíme sa durch okolo ľavou rukou, chytíme pravú nohu, nádych, hlava hore a výdych, hlava na koleno. A znova dýchame. Dýchame pokojne, so zvukom ujjayi. 2. Mali by sme počuť výrazne svoj dých. 3. Mali by sme ho tak výrazne počuť, že cez svoj dých nepočujeme dýchať ostatných. 4. To je ono, to je oveľa lepšie. 5. Nádych, hlava vysoko. Výdych pustiť. Prekrížiť nohy, tu všetci, ak sa dá, a výdych čatwari. Nádych prejsť cez prsty, pohľad cez nos, výdych zdvihnúť boky. Tiryang Mukhaika Pada Paschimottanasana, nádych skočiť, pravá noha pokrčená, chytíme ľavú nohu, hlava hore a výdych, hlava ku kolenu. Toto je jediná pozícia v prvej sérii, kde nohami skáčeme rovno do pozície. 1. Snažíme sa uzemniť obe sedacie kosti. 2. Aj keď samozrejme tá jedna je väčšinou výrazne od zeme. 3. 4. A 5. Nádych, hlava vysoko. Výdych pustiť, dlane na zem. Nádych zdvihnúť. A výdych čatwari. Nádych hore, výdych zdvihnúť boky, ľavá strana, nádych skočiť, sadnúť si, chytiť ľavé chodidlo, nádych a výdych, hlava na koleno. 1. Ak je potrebné mať pravú ruku na zemi, aby sme sa zastabilizovali, to je v poriadku. 2. Medzi kolenami je vždy trošku priestor. 3. 4. A 5. Hlava vysoko, nádych. Výdych pustiť. Nádych zdvihnúť. Výdych čatwari. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Janu Shirshasana, nádych skočiť, sadnúť si a pravá noha z vnútornej strany stehna. Koleno ide tak dozadu, ako je to fyzicky možné. Čo najviac dozadu. Chytíme ľavé chodidlo, nádych, hlava vysoko a výdych, hlava na koleno. Tým, že to koleno je tak výrazne vzadu, jedna polka chrbta sa naťahuje o dosť viac, jak druhá. Toto je prvý skrut v sekvencii. 2.
Pozornosť je pri mula bande a kvalite dychu. 3. Nádych a výdych sú rovnako dlhé. 4. A 5. Nádych, hlava hore. Výdych pustiť. Nádych zdvihnúť. Výdych čatvári. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Ľavá strana nádych, hop. Koleno čo najviac dozadu. Chytíme pravé chodidlo, nádych, hlava hore. A výdych, hlava ku kolenu. Pre mužov je tuto dôležité, aby päta bola pod pytlíkom a tlačila na pánovo vedno. 1. Ženy môžu mať koleno kus viac vzadu ako muži. 2. 3. 4. 5. Nádych, hlava hore. Výdych pustiť. Nádych zdvihnúť. Výdych čatvári. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. B. Nádych skočiť, sadnúť si a sadnúť si na pravú petu. Koleno smeruje skoro úplne do strany. Nie dopredu, ale do strany. Chytíme ľavé chodidlo, nádych. A výdych, hlava ku kolenu. Ak nie je možné z akéhokoľvek dôvodu sedieť na pete, opakujeme A. 1. Uvoľnené ramená. 2. A výrazný dých stále. Cez svoj dých nepočujeme dýchať ostatných. 3. 4. 5. Nádych, hlava hore. Výdych pustiť. Nádych zdvihnúť alebo sedieť. Výdych čatvári. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Ľavá strana, nádych. Hop, sadneme na ľavú petu. Koleno smeruje doľava. Nádych, hlava hore, keď držíme prednú nohu. A výdych, hlava na koleno. Znova dýchame. Naozaj hlboko. 1. Dýchať hlboko neznamená nutne dýchať pomaly. 2. Iba dýchame plnou kapacitou plúc. 3. Ale dých je pomerne dynamický. Žiadne zádrže v dychu počas celej praxe. 4. Ani pauza medzi dýchmi. 5. Nádych, hlava hore. Výdych pustiť. Nádych zdvihnúť. Výdych čatvári. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. C. Nádych skočiť, sadnúť si. Peta na stehno, prsty na zem, vytočený kotník. Chytíme ľavé chodidlo. Nádych, hlava hore, natiahnuť ten dých hore. A výdych, hlava dolu. Znova, ak není možné urobiť túto pozíciu, robíme A. 1. 2. 3. No, si zdvihni tie prsty a daj ich takto. 4. Obe sedacie kosti sú na zemi tu. A 5. Nádych, iba hlava hore. Výdych pustiť. Nádych zdvihnúť. Výdych čatvári. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Ľavá strana. Nádych skočiť, sadnúť si. Peta na stehno, prsty na zem. Chytiť práve chodidlo. Nádych, natiahnuť ten dých hore. A výdych, hlava na koleno. 1. Ak by bolelo chodidlo zo spodu pod prstami, tak potlačíme petu trošku do stehna. 2. A to zobere tlak z tých prstov. 3. Koleno môže byť samozrejme ľubovoľne od zeme, ale obe polky zadku sú na zemi. 4. A 5. Nádych, hlava hore, narovnať ruky úplne. Výdych pustiť.
Nádych zdvihnúť. Výdych čatwari. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Maričiasana, nádych skočiť. Pokrčiť práve koleno nahor úplne a obchytiť sa pravou rukou okolo. Tak, aby koleno bolo až v podpaží. Chytíme si zápestie za chrbtom, ak je to možné. Nádych, hlava hore. A výdych, hlava na koleno. Ak nevieme držať zápestie, držíme prsty. Ak nevieme držať prsty, držíme úterák. 1. Teraz je pravá polka zadku od zeme. Sme navážení do tej ľavej a dopredu. 2. 3. 4. 5. Nádych, hlava hore, vysoko, úplne vysoko. Tam pustíme výdychom. Nádychom zdvihnúť alebo sedieť. Výdych, čatwari. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Ľavá strana, nádych skočiť, sadnúť si. Ľavé koleno nahor, obchytiť sa tak, aby bola noha až v podpaží. Chytíme si ruky za chrbtom. Nádych, hlava vysoko, vytiahneme ten dých hore. A výdych, hlava ku kolenu. To je ono. Mula banda aktívna. Kostrč stále chce ísť dole k zemi. 2. Keď sa hlava nedotkne kolena, je to úplne OK. Tak, jak vždy. 3. 4. Treba absolútne akceptovať všetky obmedzenia a možnosti tela. 5. Nádych, hlava vysoko. Výdych pustiť. Nádych prekrížiť nohy. Výdych čatwari. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. B. Nádych skočiť. Ľavá noha ide do polovičného lotosu alebo pod stehno. Pravé koleno ide nahor tak ako predtým a obchytíme sa presne tak ako predtým. Hlava hore, nádych a výdych, hlava dolu. Ak to není možné s lotosom, alebo to bolí v kolene alebo v kotníku, noha je položená na zemi pod stehnom. 1. Život nebude krajší s lotosom. 2. Bude presne taký istý. 3. Hlavu pokladáme na zem medzi koleno a chodidlo. 4. A to lotosové koleno smeruje do strany, nie dopredu. 5. Nádych, hlava hore. Výdych pustiť. Kto chce, sedí medzi stranami. Kto chce, výdych čatwari. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Ľavá strana, nádych skočiť, sadnúť si. Ide pravé koleno do lotosu alebo pod stehno. Ľavé koleno nahor. Obchytíme sa ľavou rukou okolo. Nádych, hlava hore. A výdych, hlava na zem, medzi koleno a chodidlo. Jeden. Pravé koleno smeruje trošku doprava a ľavá noha je kolmo k zemi. 2. 3. 4. A 5. Nádych, hlava hore. Výdych pustiť. Nádych zdvihnúť, prekrížiť nohy. Výdych čatwari, brada hore. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. C. Nádych skočiť, sadnúť si, postaviť iba pravé koleno. A hneď sa točiť do pravej strany. A buď objímeme koleno, alebo sa obchytíme kolom dokola. To je úplne jedno. Pretože skrut je dôležitý, nie je to, ako sa držíme. 1. A tým, že to je skrut, tak je to tak trochu aj špirála dohora. To znamená, že hlava hore. 2. 3. Pritisneme stehno na trup, aby nebol priestor medzi stehnom a trupom. 4. A 5. Pustiť. Nádych zdvihnúť alebo sedieť. Výdych čatwari. Nádych hore.
výdych, zdvihnúť boky. Ľavá strana, nádych, skočiť, sadnúť si. Postaviť ľavé koleno a točiť sa do ľavej strany teraz. A dýchame. 1. 2. 3. 4. A 5. Pustiť. Nádych, zdvihnúť. A výdych, čatvári. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. D. Nádych, skočiť, sadnúť si. Ľavá noha ide do polovičného lotosu alebo pod stehno. Pravé koleno ide hore. A otočíme sa doprava tak ako predtým. Kľudne stačí, keď iba objímeme to stehno. Nemusíme sa obchytávať úplne okolo. Každý podľa toho, čo je dnes možné a aké možnosti naše telo má. 1. Obzeráme sa doprava a pozeráme cez pravý kútik oka. 2. 3. Znova je to o chrbtici celé. Nie o obchyte. 4. 5. Pustiť. Nádych, zdvihnúť hneď. A výdych, čatvári. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. Ľavá strana, nádych, skočiť. Pravá noha, lotos alebo pod stehno. Ľavé koleno nahor. Otočíme sa doľava. A buď obchytíme nohu, alebo jednoducho sa iba objímeme cez stehno. 1. Ak objímame stehno, snažíme sa medzi stehnom a trúpom nemať medzeru. 2. 3. 4. A 5. Pustiť. Nádych, zdvihnúť. Výdych, čatvári. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. Navásana. 5 krát nádych, skočiť. Nohy hore. 1. 2. Voľné záda, voľný chrbát. 3. 4. A 5. Nádych, zdvihnúť sa. Výdych, iba položiť. Nádych, znova navásana. 1. 2. 3. 4. 5. Nádych, zdvihnúť. Výdych, položiť. Nádych, navásana. 3. z 5. 1. 2. 3. 4. 5. Nádych, zdvihnúť. Výdych, položiť. 4. 1. 2. 3. 4. A 5. Nádych, zdvihnúť. Výdych, položiť. Nádych, posledná 5. navásana. 1. 2. 3. 4. 5. Nádych, zdvihnúť a tentokrát výdych, skočiť dozadu, čatvári. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. Bujapidasana, nádych, skočiť okolo ramien, prekrížiť nohy. Kto potrebuje, zostane tu a pre koho je to možné, výdych, hlava na zem. Buď ide korunka hlavy na zem, alebo brada tesne nad zem, alebo brada iba dotyk na zem. 1. 2. Každý podľa svojich možností si vyberie variáciu, hĺbku pozície. 3. 4. 5. Nádych, iba hlava hore. Tam je jeden celý výdych. Nádych, bakásana, jedna noha po druhej dozadu. A výdych, čatvári. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. Kurmásana. Nádych, skočiť okolo ramien, narovnať nohy a výdychom klesnúť do pozície.
Ruky priamo do strán, nohy priamo dopredu. Nohy nie sú širšie ako podložka. Medzi trupom a stehnami nie je priestor. Prsty na nohách smerujú priamo nahor. Pety tlačíme dopredu. 2. Raz, keď je na zemi čelo, môže ísť brada. Narovnávanie nôh nás tlačí dolu vlastne. 3. 4. A 5. Supta Kurmasana. Stiahneme nohy k sebe najprv, skoro úplne, a potom zatiahneme ruky hlbšie pod kolená, chytíme sa rukami za chrbtom, alebo môžeme použiť ručník. A potom prekrížime nohy, ak je to možné. Ak nevieme ísť tak hlboko, môžeme si celú dobu držať kotníky spod spodnej strany kolien. 1. 2. 3. 4. A 5. Dlane na zem. Zdvihneme sa hore s tými nohami stále prekríženými. Tam je výdych. Nádych Bakasana, jedna noha po druhej dozadu. Výdych Četvári. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Garbha Pindasana, nádych skočiť, narovnať nohy a tam je výdych s rovnými nohami. Nádych, Garbha Pindasana, nohy do pozície. Buď do lotosu, alebo prekrížiť nohy. A buď prepcháme ruky cez lotos, respektíve prekrížené nohy, alebo sa držíme zvonku. 1. 2. 3. 4. A 5. Zvalíme sa na chrbát a hojdame sa hore-dole. 1. V smere hodinových ručičiek. 2. Nejdeme nikdy do plného sedu a nikdy nejdeme na krk. 3. 4. A 5. Kukutasana, nádych hore. 1. 2. Pozerá, aby hlava nepadla dolu. 3. Pozeráme pred seba. 4. A 5. Spustíme sa, vytiahneme ruky z lotosu. Nádych zdvihnúť. Výdych Četvári. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Baddha Konasana, nádych skočiť, sadnúť si. Chodidlá spolu. Kolena do strán, otvárame chodidlá ako knihu. To je najdôležitejšia časť celej pozície. Nádych, hlava hore. A výdych, čelo na zem pred chodidlá. Chceme položiť čelo na zem. Raz, keď je čelo na zemi, môže ísť nos alebo brada. Gulatý chrbát, kostrč stále chce sa ťahať dozadu k zemi. 1. Lakte sú pri tele a môžeme ich použiť na to, že tlačia stehná dolu. 2. A stehná ťaháme aj samotnými nohami dolu. 3. Hlavne pozor, aby sme sa neťahali hrudníkom dopredu, ale hlavou. 4. 5. Nádych, úplne sa narovnáme, vystrieme sa úplne, čo to ide. A výdych, zagulatiť chrbát a hlava na chodidla, na prsty na nohách. To je ono. A dýchame stále. 1. Otvárame tie chodidlá palcami, pod palcami na nohe. 2. A chceme ich mať úplne skoro až vylisované časom. Tak otvorené. 3. 4. 5. Nádychom sa posadíme, narovnáme chrbát, čo to ide, hrudná kosť hore a tam je jeden celý výdych. Nádych zdvihnúť kolená, prekrížiť nohy, výdych Četvári. Nádych hore, prejdeme cez prsty, výdych zdvihnúť boky. Upavišta Konasana, nádych skočiť, otvoriť nohy do strán. Nohy nemajú viac ako pravý uhol. Chytíme vonkajšiu hranu chodidiel, hlava hore, vytiahneme ten dých hore, výdych, hlava na zem. 1.
Raz, keď je čelo na zemi, môže ísť nos, aj brada, kľudne aj plecia, ale nikdy brucho. Nemýlme si to s gymnastikou. Kostrč ide stále dozadu dole, chrbát je stále výrazne gulatý. 2. Tri. Kde máme dých? 4. 5. Nádych, hlava vysoko a tam je jeden celý výdych. Nádych B. Iba zdvihneme nohy do rúk. 1. Hlava padá dozadu. 2. Ak je to možné, nohy sú rovné. 3. 4. 5. Nádych prekrížiť nohy. Výdych čatwari. Nádych hore. Výdych zdvihnúť boky. Supta konasana. Nádych skočiť, ľahnúť si. A tam je výdych. Nádych nohy za hlavu na zem, nohy od seba. Chytíme si palce na nohách. A nohy sú tak široko, ako v pozícii predtým. 1. 2. 3. 4. 5. Nádych prekotúľať sa hore, spomaliť, výdych pristáť na lítkach, hlava na zem. Nádych, hlava hore a tam je jeden celý výdych. Nádych prekrížiť nohy, výdych čatwari. Nádych hore, výdych zdvihnúť boky. Supta paranguštása, nádych skočiť, ľahnúť si a tam je jeden celý výdych. Nádych pravá noha hore, ľavá ruka na stehno. Chytíme si pravý palec pravou rukou a výdych hlava na koleno. 1. Obe nohy sú rovné, ak je to možné. 2. 3. 4. 5. Nádych, hlava na zem. Výdych, noha doprava na zem. Pohľad doľava. Chceme otvoriť hrudník, to znamená, že ľavé rameno na zem. 2. 3. Keď noha nejde až na zem, je to v poriadku. Ale radšej noha na zem a ten jeden bok môže ísť trošku hore. 3. 4. A 5. Nádych, noha hore. Výdych, hlava na koleno. Nádych, hlava na zem. Výdych, noha na zem. Ľavá noha, nádych hore, chytíme palec. Výdych, hlava na koleno. 1. Pravá ruka je teraz narovnaná. 2. Aj pravá noha je narovnaná. 3. 4. 5. Nádych, hlava na zem. Výdych, noha doľava na zem, ak je to možné, pohľad doprava. 1. A znova chceme mať ramena, hrudník otvorené. 2. 3. Keď máme po strane stenu, akceptujeme to. 4. 5. Nádych, noha nahor. Výdych, hlava na koleno. Nádych, hlava na zem. Výdych, noha na zem. Nádych, čakrásana, čatwari, alebo sa posadiť, prekrížiť nohy a jednoducho tak prejsť do čatwari. Nádych, pes tvárou hore. Výdych, zdvihnúť boky. Ubája paranguštása, nádych, skočiť, ľahnúť si a ležíme výdychom na zemi. Nádych, nohy za hlavu na zem, chytíme si palce na nohách. A tam je jeden celý výdych. V tejto príprave sú kolená nad tvárou. Nádychom sa prekotúľame dosedu, zastavíme sa tam. Hlava padne dozadu, nohy spolu. 1. 2. Voľný chrbát, jemne gulatý. 3. Múla banda aktívna. 4. 5. Prekrížiť nohy, nádych. Výdych, čatwari. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. Urdhva mukha paschimottanasana. Nádych, skočiť, sadnúť si, láhnúť si.
a tam je jeden celý výdych. Nádych nohy za hlavu, chytíme vonkajšiu hranu chodidiel alebo palce. Nádych, prekotúlame sa znova do sedu, zastavíme a výdych hlava na kolená. 1. Chceme dotknúť hlavu na nohy. To je jedno, či čelom, nosom, lícnymi kostiami. 2. 3. 4. 5. Narovnať ruky, hlava hore, nádych. Výdych, položiť iba ruky na zem. Nádych, zdvihnúť. Výdych, čatwari. Nádych hore. Výdych, zdvihnúť boky. Setu bandhasana, nádych skočiť, lahnúť si. Výdych, príprava, päty k sebe, špičky od seba. Kto nevie, čo má robiť, nerobí nič. Nádych hore, pre tých, ktorí vedia, čo to znamená. 1, 2, 3, 4 a 5 dolu. Nádych čakrásana, výdych čatwari, alebo sa posadiť a prejsť do čatwari. Nádych hore, výdych zdvihnúť boky. Urdhva dhanurasana, nádych skočiť, láhnuť si. Výdych pokrčiť nohy, nohy sú širšie ako boky, prsty von. Ruky vedľa uší alebo vedľa bokov. Nádych hore. Keď sú ruky vedľa uší, ideme celé telo hore. Keď vedľa bokov, iba pánva. 1, 2, nohy širšie ako boky, prsty von. 3, 4, 5, hlava na zem. Priblížiť ruky k nohám. Nádych znova hore. 1, 2, 3, pohľad je cez obočie. 4, 5, hlava na zem, približiť ruky k nohám, nádych hore. 2, 3, 4, 5, lahnúť si. Kto chce urobiť celú čakrásanu, čatwari, smelo do toho. Všetci ostatní sa posadia do paschimottanasany, hlava na kolena rovné a stretneme sa tam v pozícii. Každý si dokončí, vinyasa, ak robí. Není sa kam ponáhľať, paschimottanasana ešte. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hlava vysoko, nádych. Výdych pustiť. Kto chce si rovno lahne, kto chce aj tu preskočí do čatwari a stretneme sa v lahu. Tí, ktorí sú v lahu, to nie je relax. To je ako keby samastitihi, ale niekto nás položil. To znamená, že nohy spolu, ruky pri tele. Výborne. Salamba sarvangasana. Nádych, nadvihneme nohy nahor, podoprieme si chrbát. A chodidla máme nad panvou. Aby sme nemali chodidla nad hlavou. Posun tam nohy. 1, 2, tu zostávame 10, vo všetkých následovných 5. 3, 4, tie ruky naozaj podopierajú to telo. 6, a občas musíme kráčať znova a znova po chrbte dole, lebo sa to šmíka. 7, je dobré dať lakte bližšie k sebe, ramena viac pod seba, tak aby krčná chrbtica nebola na zemi. 7, 8, 9 a 10. Rovné nohy, úplne natiahnuté, idú za hlavu na zem. A buď si držíme stále chrbát, ak sa nám ťažšie dýcha, alebo nevieme položiť nohy na zem. Alebo v opačnom prípade ruky sa vystrú za chrbtom, prekrížime prsty. Zatiahneme tie ramena pod seba. Preto tam sú tie prekrížené prsty. 2, 3, 4, 5. Pokrčiť kolená vedľa uší. Nohy sú spojené, ale kotníky sú voľné vo všetkých týchto pozíciách.
1, 2, 3, 4, nohy spolu. 5, podoprieť si chrbát, nadvihnúť nohy, dostať nohy do lotosu, alebo prekrížiť nohy iba. Ak dávame nohy do lotosu, tak optimálne bez pomoci rúk. 1, Urdhva Padmasana. 2, 3, môžeme si stále držať chrbát kľudne. 4, 5, výdych, Pindasana, kolena na hrudník, objať ich. Pozor, aby sme to nedržali na krku, ale v podstate medzi lopatkami. 1, 2, 3, 4, 5. Položiť ruky za chrbát na zem, nádychom rozrolovať nohy stále v lotose alebo prekrížené. Matsyasana, výdychom sa zakloníme a chytíme si buď špičky, ak máme lotos, alebo vnútornú stranu stehien. Ak by to bolo z nejakého dôvodu dôležité mať lakte na zemi a mať v nich váhu, OK. 1. Stehná sa snažíme potiahnuť smerom dopredu a dolu k zemi. 2, 3, 4, 5, nádych, natiahnuť nohy, šikmo do vzduchu, ruky rovnobežne s nohami. 1, 2, 3, 4, dlane spojené. A 5, položiť ruky, nohy, vyslobodiť hlavu. Nádych, Čakrásana. Výdych, Čatuári. Kto nechce robiť Čakrásanu, sa iba posadí, prekríži nohy a skočí do Čaturangy. Nádych. Hore. Výdych, zdvihnúť boky. Širšásana, nádych, skočiť na kolená. Výdych, príprava. Kto by potreboval stenu, máme všetky. 4. Ideme na 25 obyčajných dýchov. Nádych hore. Bude 25 plus 5 polovičných, alebo 5 riadne hore stále. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ramena od uší, 8, 9, ako by sme chceli jemne odľahčiť hlavu od zeme, až zdvihnúť. 10, 11, 12, 13, nie trojbodová stojka, 4, 14, 15, v trojbodovej je oveľa väčší tlak na krk, 16, trojbodová nie je výdržová, táto je výdržová, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Buď zostať, alebo ísť na polovicu dole bez toho, aby sme padli. To neznamená, že výjsť z pozície. 1, žemonika. 2, 3, 4, 5, nádychom nahor a výdychom ťahom dolu, nie gravitáciou pádom. Ťahom. Balásana, položiť zadok na päty, hlava na zemi. A tu chvíľku zostaneme úmerne k tomu, ako dlho sme boli. Pár dýchov, aby sa vyrovnal tlak. A odtiaľ potom výdychom Čatuári. Hop. Nádych. Hore. Výdych, zdvihnúť boky. Baddha Padmasana, nádych, skočiť, narovnať nohy a tam sedíme výdychom. Nádych Padmasana. A výdych
chytiť si špičky za chrbtom alebo lakte za chrbtom. A položíme hlavu na zem. Yoga mudra. Stávame 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Posadiť sa nádychom hore. Padmasana 1, 2. Hrudník vysoko, chrbát naozaj rovný. Lakte rovné. 3. Brada voľne pada dolu, ako by sme zaspali. Hlava je proste iba uvoľnená. 4. Ale hrudná kosť je hore. Ramena ďaleko od seba otvorené. 5. 6. Vytiahnuť ten dých až z oblasti mula bandy hore. 7. 8. 9. A 10. Zdvihnúť utplutý hy. 1. 2. 3. Pozor, aby hlava nepadla. 4. Pohľad je pred seba. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Láhnuť si. Kto neplánuje zostať v relaxe, nech odíde teraz. Všetci ostatní poležia chvíľu. Mali by sme vtreť pot do tela. Ak sa niekto dnes nespotil, robil niečo výrazne zlé. Keď vtreme pot naspäť do tela, vrátime mu všetky tie minerály a tú silu, ktorá v ňom je. A podľa starých indických spisov budeme mať silu ako slon. Slon bol bojový stroj v Indii. To znamená, že už nebola väčšej sily. Ten dôvod, prečo máme nie toľko oblečenia, aby sme dokázali mať ten pod na tele. No a potom si robíme pohodlie, láhneme si a na chvíľku jednoducho vypustíme páru úplne. Úplne pozvolne. Necháme utíšiť svoj dých, aby sa spomalil. Necháme utíšiť svoj srdečný tep. Keď sme doma, môžeme si kľudne ľahnúť do postele alebo na gauč, prikryť sa a dať si vankuš pod hlavu. Urobiť si čo najväčšie pohodlie a skúsiť zostať v teple čo najdlhšie. Lebo tú celú dobu sa dejú zázraky. Občas máme pocit, že nevieme relaxovať. Pretože nám bežia myšlienky v hlave. Ale to je ich podstata. To oni majú robiť. A my sme ich teraz hodinu držali mimo. Svojou koncentráciou na to, čo robíme, na svoj dých, na mula bandu. A oni teraz ako vodopád sa nalejú do našej mysle. A my by sme ich presne tak, ako vodopád, mali nechať plynúť svojou myslou. Pretože monotónny pohyb nás ukludňuje. Keď sa pozeráme na to, ako vietor hýbe stromami alebo lúkami, je to krásne a upokojujúce. Keď oheň horí, pozeráme do neho, je zvláštne ukludňujúci. Keď tečie rieka a pozeráme do nej, ukludní nás. Ale tak, ako nevieme chytiť vietor v stromoch, nechytíme oheň a nevieme chytiť rieku,
Nesnažíme sa chytať ani myšlienky. Necháme ich plynúť. Ako vodopád, ako rieku našou myslou. Ale nechytáme ich. Príde jedna myšlienka a necháme prísť druhú. Aby plynuli. Postupne. Oni budú plynúť ďalej, ale viac a viac. Na pozadí našej mysle. Ako nemý film. A my prídeme do toho krásneho stavu podobnému spánku. Občas je mysel viac na povrchu, občas ideme viac donútra. Do svojho tela, do svojho zážitku. Občas vnímame viac, občas vnímame menej. A to je v poriadku. Pretože s očami zatvorenými je jednoduché uvoľniť sa teraz. A možno vnímať zvuky v miestnosti alebo mimo miestnosti. Zvuky života, technológie. Je jednoduché vnímať, čo sa deje vnútri. Ako sa dokážeme uvoľniť viac každým výdychom. Farby na pozadí našich očí zavretých, možno je to iba čierna farba. Pozíciu rúk, nôh. S očami zatvorenými je jednoduché vnímať veci, ktoré by inak ušli našej pozornosti. Alebo by sme ich ignorovali. Ako to, že je jednoduché sa uvoľniť. A jednoducho plynúť v prúde myšlienok a mojich slov ešte stále hlbšie do príjemného, pohodlného denného snívania. V ktorom môžete kľudne počúvať moje slova, alebo teraz ma prestaňte počúvať. A v rytme svojho dychu, v tempe, ktoré je vhodné pre nás, pomaly klesať hlbšie do svojej mysle, do svojho tela, do svojho zážitku a skúsenosti byť vo svojom tele úplne uvoľnený.
pomaličky si môžeme uvedomiť naspäť svoje telo, zem pod sebou. Trochu si uvedomiť ten svet, ktorý je tam za zatvorenými očami. A pomaly sa začať do ňoho úplne vrácať. Uvedomiť si svoje nohy, ruky, hlavu a svoj dých. A môžeme sa prebrať ľubovoľným spôsobom. Môžeme natiahnuť ruky za hlavu a natiahnuť sa a potom pokrčiť kolena na hrudník alebo ich rovno pokrčiť na hrudník. A urobiť malé klpko. Pováľať sa jemne a zvaliť sa na ľubovoľný bok na chvíľku. Optimálne tak, aby jedna ruka bola náš vankúš a podoprela našu hlavu. Kedykoľvek máme pocit, že je ten správny čas, môžeme sa vytlačiť hore do sedu, oči pomaly otvoriť, vrátiť sa naspäť do krásneho dňa. A ja všetkým veľmi pekne ďakujem. Kto by ho chcel zostať sedieť alebo ležať, môže. Pekný deň.